Čaute, vítajte pri novom vlogu. Momentálne sa nachádzame v Rakúsku. Na asi z jednom najväčších parkov, aké som kedy videl. Sme tu ja, Tomáš Pospíšil, Lukáš a Filip. My si ideme akorát dať rozcvičku. Dúfam, že sa nám dneska podaria nejaké dobré kombá. Ak áno, tak ich uvidíte práve teraz a užite si videjko. Čaute. Rozcvičkové kombo, Tominko, je to tvoje, ideš. Dobre. OK. Níž prdel. Je to úplne nahoršie. Jsi mega černý. Filip, ty čo? Ešte ty si nemal rozcvičku. Ja sa voda pojem, lebo vieš čo? Veľa svalov potrebuje veľa zahratia. Klúzať, jestli to. Raz, dva, tři. Nice! Ja nevedel som, že čo? All the V-bars at the same time. I think I would do, for example, 5 high bars combos and 5 V-bars, and we will see. Dobre, dynamiky by bolo dosť. Mozole štíplavé po 5 dňoch. Pri mori a na hrazdách. Takže ideme sa presunúť na statiku. Filip, ideš aspoň statiku dneska? Aspoň jedno riadne kombo na video. Dobre. Také zosilňovacie kombička, nejaké kliky v stojke, Viktorián, také rýchle pimpám, ideme na to. Shout out to Honor here in Austria. Let's go. Keep it real. Let's go. Tak tu by som našu cestu ukončil. Ďakujem chlapcom za tento trip. Keď niečo sledujete naše Instagramy, celkom sme tam toho dosť pridávali. Ďakujem, že pozeráte tie videjka a majte sa fantasticky. Čaute.